Takže sme poslal som ti niekoľko faktúr v tom jednom PDF-ku na a chcel si to rozdeliť. A ja týmto zároveň sa pokúsim aj odpovedať na otázku, ktorú máme, či sa musia bodky skenovať samostatne, alebo sa môžu skenovať do jedného PDF, a tu si vlastne ukážeme v podstate príklad síce na faktúrach, ale jedná sa o prakticky totožnú vec. Vy keď naskenujete bodky tak, že budú samostatne na jednej strane jeden bloček, a budú v jednom, hoci aj kilometrovom PDF-ku, tak my týmto rozdelením dokumentov na viacero dokumentov vlastne vytvoríme tie jednotlivé bločky, ktoré sa nám už správne spracujú. Čiže v prípade, že máme klientov, a to je asi drvivá väčšina klientov, ktorí proste hodia faktúry do podávača, nech sa páči, môžete si ich spracovať. Tak tuto máme ten výstup z toho podávača. Potom môže robiť účtovník, môže to robiť klient. U mňa to robia klienti, čiže ja s tým prácu nejakú extra nemám, lebo tak som ich inštruoval, aby si to oni tuto rozdelili. Ale teda nie je problém, aby to spravil hocikto. A v podstate vidíme tu niekoľko faktúr a tuto máme faktúru, ktorá je dvojstranová. Čo my môžeme spraviť je, že klikneme na tlačidlo rozdeliť všetky strany, kde nám to vlastne vytvorí jednotlivé dokumenty, každá strana ako keby jeden dokument, a túto stranu jednu si spojíme tým, že nažeme keby ten rozdielovač, čiže tento dokument nám zostane ako dvojstranný. Klikneme na potvrdiť. Tuto môžem priamo vybrať typ, kde sa to má zatriediť, alebo prípadne ho vyberať nemusím a zostane nám to na dashboarde a odtiaľ to budem musieť ale ďalej zatriedovať. Čiže za mňa zatriedíme to priamo tam, kam to patrí. Čiže dáme prijatá faktúra. Tuto máme ešte možno nejaké druhy prijatých faktúr, čiže môže to byť prijatá záloha, faktúra, prijatý dobropis, daňový doklad, iný dokument. Prípadne vy si môžete vytvoriť aj nejakú vlastnú kategóriu prijatého dokumenta, napríklad prijatý dodací list, a následne ho budete mať tuto v tomto výbere. Je to jednak, ak som ja dobre pochopil, pre tú prehľadnosť, a na druhej strane potom, ak by som využíval v budúcnosti priamo ten export do účtovného systému, tak viem to exportovať podľa tých jednotlivých skupín tých faktúr. Presne tak. Čiže klikám na rozdeliť, súbory sa nám spracujú a budú zatriedené následne už priamo do prijatých faktúr. Čiže počkáme si zase, kým to prebehne, toto rozdeľovanie, a budeme to mať v prijatých faktúrach. Poslal som ti tie faktúry ako klienta, porozprávaj, čo s tým teraz spraviť? Teraz, v podstate máme niekoľko možností, čo sa s tými faktúrami dá robiť. A v prípade, že máme teda klienta, ktorý už s tým ďalej nechce pracovať a nechce tento systém využívať ako nejaký svoj manažérsky systém, na základe ktorého si teda sleduje napríklad úhrady faktúr alebo proste čokoľvek iné a berie to iba ako také, nechcem povedať, že nutné zlo, ale proste ako tú metódu na odovzdanie dokladov účtovníkovi, čiže tam to pre neho končí, on si chce robiť napríklad svoje excelské tabulky, kde si eviduje nejaké veci, jasné, nemôžeme v tom brániť, podľa mňa to je ďaleko efektívnejšie než excelská tabulka a máme aj pár ľudí, ktorí práve z Excelu prešli na toto a samozrejme je to lepšie, ako ten Excel je predsa len taký dosť jednotvárny, tuto máte naväzbované doklady medzi sebou, ľahšie sa medzi nimi vyhľadáva, myslím si, že je to ďaleko efektívnejší nástroj. Ale teda áno, sú ľudia, ktorí by to tuto ukončili a ďalej by nepokračovali. Mne ako účtovníkovi by to ani až tak strašným spôsobom nevadilo. Ja si túto faktúru nejakým spôsobom zobrazím, zaúčtujem si ju tak, ako potrebujem, toto je práve tá dvojstranová zhodou okolností, čiže mám tu dvojstranový dokument, zaúčtujem si ako potrebujem a následne napíšem, teda momentálne som prihlásený ako podnikateľ, takže nezaučtujem si túto, kliknem na tlačidlo zaúčtovať, objaví sa mi dialogové okno, kde stačí napísať číslo dokladu v účtovníctve a mám to zaúčtované. Jasné, ale tým, že to vidím na druhom monitore a zaúčtujem to klasickým spôsobom ako doteraz, to znamená, že zoberiem nejaký starší doklad, dám kopírovať, nahodím nový dátum, nový variabilný symbol a opravím sumu. Presne tak. A následne teda po spätnom importe z môjho účtovníctva, čo môžem spraviť napríklad po uzavrení DPH, sa tie faktúry takto krásne povypisujú. Čiže ten klient ich bude mať ako keby boli vypísané, čiže aj pre neho je tam nejaká veľmi príjemná pridaná hodnota. Nahráva to sem oproti, nahráva to napríklad do toho Google Drive alebo iba posiela na e-mail. Čiže dostane mu nejaká informácia, napríklad aj o úhrade, o čomkoľvek ďalšie.
čiže nevidím dôvod, aby to vyslovene niekto nechcel používať. Ale teda poďme si ešte ukázať, ako to ten klient v podstate môže nejakým spôsobom ďalej editovať a aby tieto údaje mal tak, ako chce. Tuto na tejto faktúre vlastne vidíme, že čo sa nám vyťažilo. Čiže číslo faktúry sa nám vyťažilo nejaké 0,5, rozhodne nie je správne, môžeme si ho tam skopírovať. To je zase pekné aj pre toho účtovníka, dá sa kopírovať. To znamená, že vy keď účtujete, nemusíte tam prepisovať komplet všetky dáta, môžete si ich takto pekne skopírovať aj do toho účtovného software. Vypíšeme to sem a takto by som pokračoval ďalej. Tuto v podstate vidíte sumárne, že čo všetko na tomto dokumente bolo nájdené, čiže našlo nám to práve tieto veci. A ak by bolo, toto konkrétne máme české IČO, ak by tam bolo slovenské IČO, určite by to našlo aj na základe toho IČA potom celú hlavičku a všetky tieto veci. Môžeme si pozrieť nejakú slovenskú faktúru, nebudem to ukladať, kde by sme teda videli, čo je táto. Kde by sme teda videli, že tuto už toho našlo samozrejme ďaleko viacej, čiže máme tu nejaké meno, máme tu dátum dodania, dátumy splatnosti. Nenašlo nám to sumu stále, ale teda už aspoň tú hlavičku účtu nám napríklad našlo, čiže už by sme ho mali s čím porovnávať napríklad práve v tej databáze na úhradu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď vyžadím zase túto do editácie, tak už tu vidím, že mám tu číslo faktúry, tu dodávateľa, variabilný symbol, čiže našlo nám toho pomerne veľa. Takýmto spôsobom by som si to v podstate veľmi rýchlo dokázal vyklikať a mal tú faktúru vypísanú tak, ako mi bola doručená. Jasné. S tým, že v podstate pokiaľ je to tá elektronická faktúra, tak relatívne tým, že tam vlastne tá vyčítateľnosť dát je v podstate 100%. Druhá vec je vlastne tá logika priradenia tých dát. Netreba zabúdať, že tu sa pozrieme na faktúru, ktorá prebehla skénerom. Čiže stále áno, presne. Kebyže to je faktúra, ktorá nám bola doručená elektronicky, tá úspešnosť by bola oveľa vyššia.